Zdravím vás, Matušom sme sa premestili. Čaute. Čau. Na kráby. One kokos. Kokosový oni sa práve objednal. A ideme na také zaujímavé miesto, ale predtým, ako nasadneme do taxíku a dostaneme sa tam, pozrieť na tie vlny, ak to tu buší. Nachádzame sa v meste Ao Nang. Tu ďalej je ten polostrov Reli. A neďaleko je opäť zase to Pipi a Maya Bay. Aha, teraz bude asi veľká vlna, či? Občas to tu vyšplechne až hore. Je dobrý ten kokosový orech? Aha, teraz bola pekná vlna. Za 70 bátov, za 2 eurá. To ja. Som dosť, no. No a tuto ďalej, za týmto barom, je teda náš hotel, tamto, tam vzadu. Dopijeme kokos, nasadzame na taxík a ideme na miesto, ktoré vám chceme ukázať. Matúš práve dopil kávu, akurát prišiel nás taxi, ktorý sme si zavolali cez Grab. To je tá aplikácia, ktorú odporúčam v Tajsku si stiahnuť aj na jedlo, do nášky jedla, taxíky a tak, hotely. Pozrite, aký veľký prišiel, mikrobus pre nás dvoch. A ideme, pôjdeme pol hodinu cesty autom a platíme, že 7 eur. Jak sa poďme? Tak. Hello, sir. Hello. Čo hovoríš, že mám 17? Ja nemám. Keď chcete robiť v Tajsku taxikára, tak potrebujete mať aj jak sa to povie, vodičák. Ináč povedáme driving licence. Nie license, ale licence. Áno, ono to má byť, že licence po anglicky, ale je tam napísané, že driving licence. Ale keď budete po tajsky, nemáte problém. Máte presne tak. Ale to správne. Dorazili sme na miesto, kam sme chceli. Sme dorazení. Ideme tuto hore, na ten kopec. Ale nevieme, dokedy sú otváracie hodiny. A ten kopec je fakt, že strmý a má na to, aby sme sa dostali hore, potrebujeme vyšlapať 1300 schodov. Taxikár nám povedal, že pôjdeme hore do toho kopca hodinu a pol. Takže ale sa asi tešíme. Sme skončili. Hele, pouličník, co zase? Jaké má dlhé predné nohy, že? Zlatý je. No a tady to niekde musíme ísť hore. Oteľ je neuveriteľný výhľad len. Tak a je tam... Je tam obrovský Budha. Hello. I don't have mask. Matúš, kde sú tu toalety? Ona, že tam hore. Ale, ale nepovedal, kde, že či tu alebo tam. Po tých 1300 som. Tu, vidíš? Musí žena. Ale my sa pozeráme všade okolo na psov a túto pozri, čo je pred nami. To si ani nevidel, že až teraz si to všimol. Kokos, taký veľký palác. Ale to budeme obdivovať, keď sa vrátime dole, lebo nemáme čas. Uvidíme tu veľmi veľa opic po ceste hore. A ja už prvé vidím zase. Aha, tu je jedna. A tam ide po plote ďalšie. Čo to chrúme? Ty kokos, tu som strome, koľko ich je, že? Jak tu žijú tie opice, to je. Ten chrbať, aha, idú sa byť. Teritorium. Boj o teritorium. Agresor jeden, ideme ho odohnať. A jak búchajú, že? Musíme dávať pozor, aby nám sa niečo nehodili. Tamto napríklad. Oni dosť kúšu. Tak keď sa... Keď tak silno kúsne, tak... Jak má nohu. Čo to žerú? Aj opice sú vegáni. Takto voľne sa tu prechádzajú na parkovisku. Čakajú na nejaké jedlo. Aha, ona má vášku v ruke. Pozri, normálne vášku. Je tam zakrýva. Čo to tam je? Aha, šúchajú o zem, fuj. V ňu rozdrvila vášku. A teraz ju zožrala.
rozdrvila vášku a zožalaj. Iba kúsok z nej, no. Aha, mravce žeru zo steny. To je ďalšia haus, to som ešte nevidel. Jau, ale komáre sú tu. Aha. Táto, jak ich chýta do ruky. Proteíny. Vidíte, aj naši predkovia. Aha, mravec. Čo to padlo? Úplne, to tam bola bitka. Také krotké tie opice. Bijú sa o pomaranč. Víťaz zvíťazil. Teda silnejší zvíťazil. Na týmto. Ten sa tiež pomaranč, ale nedostal. Vyzerá, že samec porazil samicu. Žiadny gentleman. Čo robí? Sme tu len chvíľu a mňa už si hneď získal za to miesto. Týmito opicami, ktoré tu žerú mravce, ovoce, bijú sa tu vášky, hmyz. Tuto temple, čiže chrám. A to ešte len ideme hore. Týmito schodami. Wow. You are back there. They know already. They know that. Are you attack them? Why? Oh. Čo to je? Čo si zbo? Koko z babka tu one strieľa po opicách prakom. To som ešte nevidel. Aha. So you on just pretend. Sa... You're not shooting. Ale... You pretend. Ona iba prestiera. Odohnala mám opičky. Poďme. Ale videl som, že niečo padlo tam predo mňa na zem a neviem, či len tak, takú výstražnú strieľa pred nás. Odpadnem z nej. Aha, tady to sa ide hore. Hele, hele, opičko! Sa dá hladkať. Pohladkal som, pozri, aké vajca má. No. Alebo to neviem, či není vagína, kámo. To je taká vyťahaná veľká vagína. A ne, vajčiska sú to, preto len. Už začínajú prvé jaskyne. Tak poďme rýchlo, nech to stihneme, lebo... Kámo, ty odpadneš podľa. To počkaj, to nemyslíš vážne, že please take off shoes. To máme ísť akože bossy. Ne, poďme. Iba ten chrám, ale... Ale hej, to je do chrámu, to není cesta hore, mače. Tak vyzerá to tak, že tu je ďalší taký nejaký skalnatý chrám. Tam budhovia, neviem čo to tu všetko je. Nísi. A tu sa treba vyzúť, my nemáme na to čas. My musíme ísť rýchlo hore. Musíme zistiť, kde sa tam ide. Neskutočne veľa opic na každom rohu. Tu je ďalšia a tuto, pozrite. Normálne sa tu húpu opice na strome. Vzadu. Tam vzadu tri, tu ďalšia skáče na palme. Ty kokos, videl si ten skok? Čo rozoberá, fľašu rozoberá. Hej, počkaj, a pozeraj, ak ide táto skočiť teraz, tie palmy na strom. Počkaj. Kokos, oni sú aké obratné. Počkaj, to vyzerá, že ide na nás skočiť. No, ona si myslí, že robíme zle. Kokos, takú vraženú pozu. Aha. Ide skočiť na nás? Bojí sa. Útočná poza. Ona spadne. Aha, tu sú ďalšie. Táto vyzerá útočne, kámo. Najmenšia z nich a ide útočiť. Tieto sa hrajú. A furt niečo prežúvajú, jak tie tajky, ktoré stretávame na ulici. Tu je najstarší opičiak.
jak si tu chránia klietkami tie svetla. Koľko to nie je zoologická záhrada, to je proste thajská divočina. Aha, komár ma zožral. Ona sa zlákla. To je ono, ne? A naše šlapanie po 1300 schodách. Tu si môžete oskenovať, keď chcete vedieť, kde to je. Ideme až sem hore, to je na vrchu. Začína tu 1330 schodov. Pome. Dáme to za pol hodinu. Pekné to tu je. Opičiačik maličký. Musíte dávať pozor, lebo barskedy na vás skočia. No nič, zahajujeme našu túru hore. Po 1330 schodoch. Že vraj sú extrémne prudké. A to je pravda, pozrite na to. Kamo, aspoň skúmneme to včerajšku. Takú rybu si tam večer v tom novom. Aha, jak som sa zlákol. Ja si ho zoberiem, Marko, asi. Koho toho? Toho piča? A hneď si tam plesknem rybu. Toto je samička, že? To má vajca, to je samec. A kde má pindura? Pozrite, aké sú strmé tie schody. Toto nie je len tak pre koho. Ale tej opici to nevadí. Začal sme prešli asi 30 schodov, no. Kámo. On ide po zabradli, ja sa tam chcem držať. Utekaj. Ďalšie 4. Tak ty a filať. Pozri. Máme podľa mňa za sebou tak 300 schodov alebo 200. Už sme na pokraji vyčerpania. Podľa mňa je 5. Ale toto nie sú hociaké schody. Sú veľmi strmé. No. Jaká strmosť, ne? No, tuto asi veľa ľudí padlo, tak to... Aha, zavreli to. Vieš čo, hoše, nemáme vodu. Takže, zobral som Maťkovi kameru, lebo je slabý kúsok a nedokázal som vyliesť. Musím zažalovať, že dal menej ako polku. A tým pádom na to, aby ste mohli vidieť, čo je hore. Som sa podujal, že teda zoberem tú kameru. Ale poviem vám, není to ľahké, není to sranda. Toto strmé. Celkom zo mňa leje. Bohužiaľ, ja už som to nedal, nevádzal som proste, bol mi na odpadnutie. A musel som ísť dole, čo by som dal kameru, niečo natočí. Tak tu teraz trávim čas s opisami. A som si tu položil one, rúbsak, hneď prišli ku mne. A normálne mi začala pozerať do batohu takto cez plece. Konečne sme tu, vyšli sme, nebolo to ľahké, ale podarilo sa to. Toto je tá zadná strana, to je trošku škarečia. Maťo je niekde tam dole a odfukuje si.
My sa teda poďme pozrieť na vrchol tohto vrcholu. A to je socha Budhu v zlaté farbe. Tuto niekde sa vchádza. Čo ja nemám strašne rád, je chodiť v spoločných priestoroch bosy, ale tu je to povinné a je to ako keby preukázanie rešpektu tomuto chrámu, takže sa musím žiaľ Bohu vyzúť, takže sa vyzúvam. Ponožky si nahávam a tie potom zahodím. Pozrite, ak zo mňa teče. Tam nielenže bol to prúdke, totálne vysoký tep som mal a ešte veľa schodov dopredu, ale bol tam otrasný vzduch. Tak hustý vzduch, alebo jaký, vlhký, nedalo sa mi dýchať. Fakt mi bol na odpadnutie, musel som ísť dole. Možno keby som sa vyvracal, by sa mi uľavilo a dal by som to. Ale tak poďme aspoň objavovať, čo je tu. Opiče doupie. Opičí král, pozrite, jak tam kráľuje. Ach, už som sa zlákol. To je ten mních, pozrite, zvára. Plachta a ona. A ochrana príroda iba. Takže máme tu prvú vežičku. Tu máme budhičku. A tu výhľadík. Maťo, niekde tam. Pri tom chráme. Niekde tam dole. Tak toto je brutál, pozrite. Ona mala sáčok na hlave a utekala, nič nevidela, nabúrala do stromu. Hlavou. Hlupá opička. Teraz to bolo tiež celkom vtipné. Henta zdvihla chvost. Odokryla zadok a tieto dve sa z veľkej blízky pozerali do jej zadku. Spolu. Tu hneď vedľa je takýto obchod, pozrite, večerka, a hneď vyšla teta odtiaľ s prakom v ruke a opice hneď utekali. Takže aj predavačka musí byť vyzbrojená prakom, aby odohnala opice, ktoré by mohli kradnúť jej jedlo, jej tovar. Unesla. Opica im unesla tovar. Ideme to ukryť. Nestihli ju. Ty kokos, jak tam rýchlo vtrhla. A už to ide žrať. Oliešky. A ide hostina. Normálne uniesla z obchodu tovar. Henta ide preveriť situáciu, či je šanca aj pre ňu niečo ukradnúť. Vidíte, nepodelia sa. Budú syčať, nie sú zvyknuté sa deliť asi. Tuto na tigra ide. Všetky opice utekajú za to s tým oným. A ona je štvaná zvieš. Tá s tým sáčkom uteká. Čo je, sidistácia? Kde je? Celá išla túto trochu hore, ale to sa nevyplatilo. Kde je? Vždy, koľko sa ich sem pribehlo. Kvôli jednému sáčku s orieškami. Tým smerom to utekajú. Zatiaľ nevidím nič žlté. A ja som aj chcel povedať tej ženskej, že opica, ale kým som stihol niečo, že zareagovať, už to mala a už utekala von s tým. Zmizla. Niekde sa schovala. Tamto, není žltý sáčok? Nevidím ju. Čo by si rada? Ideš ma pokúsať?
Mi trhala batoh, jak som tu sedel zo zadu. A cíciky má pekne vyťahané. Čiže toto je tá trošičku škarečia časť. A tu už máme more. A skaly. Tu je napísané, že gratulujeme, že pokorili ste Tigriu jaskyňu, chrám na hore. Vyšli sme 309 metrov vertikálne. A dokopy sme vyšli teda 1260 schodov. A neuveríte, koho som našiel. Neuveríte, koho som našiel. A už idú zákazníci ďalší. Aha, bytka. Malička skúsila a hneď dostala. Dostala takú otcovskú. Aj tá by rada skúsila. Teraz bude po mne hádzať čupky. Aha, ide druhé kolo. Druhé kolo. Má to asi niečo. Vyzerá, že hej, nejaký oriešok si zobrala. Mám pocit, že je to trochu nehala. Videla, že ide iba ruko donútra a nie po srčku. No a tu je tá najväčšia pícha tohto chrámu. Obrovská socha Budhu. Tu sú nejaké, ja neviem, či sú to vonné tyčinky, ale je to určite prejav úcty k Budhovi, ktorý je to taký rituál miestnych, že prídu a zapália to. Ono to horí kadí a tým vzdávajú rešpekt tejto postave. Prosím vás, neviete, ako sa dostanem do Devínskej? Prvou cestou. Devínska Nová Ves. Aká električka, autobus, aký tam ide? Ďakujem. A vy, pane, náhodou neviete mi poradiť do Devínskej, ako sa dostanem? Do Devínskej chcem vedieť, ako sa dostanem. Chcela mi vytrhnúť mobil. Čo tu robíš? A ty? Šplechá tu na mňa voda, dúfam, že nečúrajú. Dúfam, že niektorá z nich na mňa nečúra, lebo to by ma nahnevalo. Tí sánci sú takí kľudnejší, mám pocit. A takto skončil arašidový sáčok z miestnych potravín. Je tam ešte niečo? Všetko si zožrala, ty pažravá opica. Všetko si zožrala. Nič si nenahala nikomu. Ani svojim kamarátom. Zasi to dala na hlavu, uteka s tým. To je tuším u nich v móde. Aha. A hneď to na ňu zautočila. Myslia si tie ostatné, že ešte niečo tam je a už tam nič není. Toto celkom pekný výhľad na Budhu s celou tú krabi panorámou vzadu. Ďalšia vežička vežičiek. A tu nejaké prejavy vďaky z materiálneho sveta. Zádu sa nám trošku dere slnko cez mraky. A tie hory vyzerajú dosť fajnovo, podľa teda aspoň podľa mňa.
prebiehajú sexuálne hrádky. Na toto som čakal celý čas. Konečne to tu máme. Konečne to tu je dôkaz. Máme vás, chalani, máme vás. Z tohto už sa nevykecáte. Z tohto už sa nevykecáte. Ľudia si tu chillujú. Za nami sú nejakí Poliaci, ktorí robia v Orange. Tu nám sedí... Stále sedí a neodišiel. Sám, veľký a zlatý. Toto sú jeho strážcovia, že vraj, som sa dozvedel. Všetky tieto sochy, ktoré sú okolo, vyzerajú jak pol ľudia a polozvieratá. Majú za úlohu strážiť Budhu. A viac o tom neviem. To je dôkaz pedofílie. Dôkaz pedofílie zvieracej ríši. Malá opička je znásilňovaná opičiakom alebo opičiačkou. Ťažko povedať. Musel by som sa pozrieť na rozkrok. Ideme sa pozrieť na rozkrok. Čo si ty? A ty vyzeráš ako samec. Máš také fúzy. Aha, toto bude samec. Toto je samec pedofil a zoofil zároveň. Čo vám k tomu poviem. Odskaču si to potom takéto malé opičiatka. Tu je miestny rituál. Zapalujú sa sviečky. Ako symbol vďaky. A tu je opäť výhľad, ktorý ste videli už niekoľkokrát. Mladé thajské dievčatá si selfiečkujú. Musia sa samozrejme najprv nastajlovať, aby mali mladí thajskí chlapci záujem. A najlepšie je nastajlovať sa pred Budhom. Niekto volá. Ten čo je? Harry Potter, ty kokos. Harry Potter prišiel. Na svojom košteti. Čo by? Z vrecka si mi chcel niečo zobrať. Ne. Au! Kúšu do mňa! Ježiš, to je sran. Nie, to robí dobre, škrapkanie, že? Tu je ďalšie miestečko na zdravenie vďaky Budhovi, alebo vzdanie vďaky Budhovi. A tu už sme boli. Takže na teraz bitím zvonov sa lúčime z kopca. Kde išli? Kde išli? Toto je tá s tým sáčkom furt. Ježiš, kameru mi zobrala. Kokos. Ona, oni keď dáte šancu niečo, aby vám mohli ukradnúť, tak to ukradne. Aha. To je drza. Otočil som sa chrbtom, že aj na batoh mi išla. Na kameru, na batoh. Ideme za tebou. Čo niečo ti chcem povedať. Pozri. Klasicky rozpadli sa mi okuliare. Uvidíme, čo robí opička so skličkom. S tým bude utekať. Bude myslieť, že to chcem zobrať.
čo je? Koľko ty máš, koľko zubov? A nechcel by si mi vrátiť moje skličko? Nekúsať. Povedz stop. Vidíte, to bol ten ľudský inštinkt. Aj my si to dávame vždy do úst. Ona hneď čo prvé urobila, si dala ten koniec okuliár do úst. Toto je taká hráva, skúmavá. Ja som zabudol ináč, že má tu otvorený batoh. My mohli zobrať aj kamery, čokoľvek. To si tu treba dávať pozor. Tak Matúš už ide dole. Ale to ešte bude trvať nejaký čas. Veľa opíc už tiež išlo do pralesu, ale toto tieto ešte sa tu hrajú. Nejaké menšie rodinky. S tými sačkami, jak behajú. Od Magnum. Čo je to tu, chlapci? Idem si sadnúť na schody. Tí najstarší sú väčšinou najkúdnejší. A on ukradol nanuk. Normálne dával si ona Magnum nanuk. To musel sa z toho obchodu ukradnúť. Však to je takmer celý nanuk. Že prečo sa tu bijú, ak boli nanuku? A čokoládový kusok, jak ukradla. To je otec so synom. Chutí ti to? Že oni sa tiež živia dosť širokou škálou jedal. Som videl, jak jedila ona mravce, hmyz. To bola nejaká tá, no, čo to máte, 4 krídla. Jak sa to volá, ten hmyz, váška. A zase niečo ukradol. Niečo ukradol, ale už povedia, že prečo tak utekajú. Potom nanúk, teraz listy som videl, jak jedia oriešky. Určite aj keksiky, otázne, či by aj meso zjedli. Aha, veľký boj. Niekto niečo ulovil, tak už je veľký boj. Nanúk ďalší. Tam je ten s tým sáčkom. Ouhu, skoro do mňa nabúral. Boj o nanúk začína. Tento zatiaľ je taký nepovšimnutý tým sáčkom. Oni tu lížu niečo. Veľko napadla malú zase. Tento je asi najväčšia opica, čo má ten nanúk. Možno taká druhá. Oni tu niečo lížu, čo sa to tam, niečo sa tam vylial, alebo vysypalo. Ako si na to malička zautočila. Veľké bitky tu prebiehajú. Ten tá malá jajaka od nami. Osobka. Auta sa bojajú, vytekajú. Tri zrazu, pouličné. Totálna divočina. Keď ma zakusne nejaký pes, no, to neviem, to bude ťažké. To hneď, nemôžem sa ani brániť, lebo budú aj ďalšie tri psi pojedú po mne.
Pozrite, kto tu je, kto tu ide. Vôbec som nečakal, že tak skoro príde. Že príde dole pred západom slnka. Kamo, toto bolo brutál, fakt. Hej. Akože trikrát som si žmýkal tričko, mám ho aj teraz. Normálne, že jak z práčky, pozri. Jak z práčky, kebyže ho vybereš. A tam sa nedalo vidíš? Dýchať, ja som tam nemohol dýchať. No, prosím. Nedalo sa, ale už aj kolena odchádzajú, už ani dole sa nedalo ísť. Že, akože bolo to len 300 metrové stúpanie, ale že brutálne strmé a to ťa zabije. Dobre. Sme tam všetci sa opierali o seba. Ja som bol iným svedkom toho, jak opica ukradla oriešky a utekla. Ten pes v strede stojí a nič nerobí. To sa postavil jak čavo a zbadal opicu, ne? Tak poďme sa napiť a najesť a môžeme ísť.